Krásny deň. Všimli ste si, že máme konečne skladom náš ošetrujúci krém na popraskané pety? Čím je výnimočný, toto je doslova zázrak. Je jemnunký a pokožku úplne zacelí, prasklinky, zjemní, hydratuje a vyživuje pokožku. Obsahuje vzácny alantoín, vitamín E, vzácne oleje a rakitníkový olej, ktorý naozaj tú pokožku úplne dá do poriadku. Ako ho používame? Vždy na čistú pokožku nôh natierame krémik. Ja ho rada používam večer pred spaním. Ak máte veľmi popraskané pety alebo veľmi suchú pokožku nôh, je veľmi dôležité, aby sme si urobili kúpeľ v našich soliach. Urobíme kúpeľ a potom môžete použiť na takú odmäkčenú pokožku náš fantastický pilník, ktorý krásne jemnulinko tú odumretú pokožku starú, ktorú nepotrebujeme, nám odstráni a na to aplikujeme krémik. To je jedna možnosť. A aká je druhá možnosť? Na pokožku nôh aplikujeme peeling. Peeling, ktorý rozotrieme, chvíľočku necháme pôsobiť a prstami rozmasírujeme. Krásne nám dá dole odstráni odumretú pokožku a potom na ten peeling nanesieme ideálne soľ s kryštálmi z mŕtvého mora, ktorá obsahuje veľa minerálov a tú pokožku nám vyživí a tak obrúsi. Necháme chvíľočku pôsobiť, dobre vymasírujeme a potom môžeme už len pilničkom dopilnikovať, kde potrebujeme. No a aplikujeme krémik. Vám garantujem, že už po jednom použití budú vaše nohy ako v bavlnke, budete sa cítiť sviežo a viete, nohy nás nosia celý život, preto im doprajeme maximálnu starostlivosť s touto našou kombináciou. Majte pekný deň.